Je tu ďalší diel série Scratch Cup. Riešime tu prípravné úlohy na túto súťaž. Čaká nás tu úloha číslo 23. Vypíš meno. Pozrieme sa dovnútra. Prvé tie je postava, písmena, skrytá. Pozri si, aké má kostýmy a aké majú mená. Kostýmy sú písmena, mená sú A, B, C a tak ďalej. Priprav nový blok, napíš písmeno s jedným parametrom, ktorý určuje písmeno, ktoré sa má opečiatkovať. Súčasťou bloku je aj posun postavy. Po štarte program viacerými volaniami bloku napíš písmeno s hodným parametrom, vypíše konkrétne slovo, napríklad meno speváka, obľúbenej hry herca, seriálu. Ak je to potrebné, zmeni veľkosť písmena pomocou bloku, nastav veľkosť na. Takže ideme násko vytvoriť ten blok, napíš písmeno. Nový blok. Meno bloku bude pridaj vstup číslo alebo text. Takže meno blokom bude napíš písmeno, tak to malo byť. Napíš písmeno a tu bude potom písmeno. OK. Napíš písmeno. Dobre. Takže to písmeno sa napíše tak, že sa čo urobí? Zmení kostým. Zmeni kostým na písmeno. No a keď ten kostým napíše, tak sa musí posunúť. Tie písmena majú akú veľkosť? 62, 56, 60. Tak skúsim to posunúť o 60. Uvidíme, ktorým smerom je to natočené. Musíme použiť ešte opečiatkuj. A to opečiatkuj bude v pere alebo niekde inde. Tu je pero. Iné by tu ani nemalo byť. Dobre, skúsime to kliknúť. U nás mohol byť ešte program. Udalosti, po kliknutí na zelenú zastavku, zmažeme. Skočíme kde? Niekde do stredu, alebo niekde na kraj. Skočná môže byť. A zavoláme ten blok, napíš písmeno. A vyskúšame tam dať ja, ako Juraj. Vyskúšame to. Ja, dobre. Teraz dáme U. Uvidíme, či bude správny ten posun. Dobre. Takže môžeme pridať ďalšie. Ešte raz. Ja, U, R, A, ja. Dobre. Som spokojný.